Pozdravujem všetkých zo Strážskeho a okolia. Moje meno je Juraj Matinko zo skupiny Maduár a ja sa práve nachádzam tu u vás v Strážskom a rád by som vás pozval na blížiace sa podujatie. Je to taký náš vlastný 90s festival s názvom Maduár 90s Party, ktorý sa uskutoční toť neďaleko v Humennom 7. mája 2025 a spolu s nami sa tam predstavia naši zahraniční kolegovia ako Captain Jack, Rednecks 24/7, bude tam s nami Ivanka Bagová, víťazka Hlasu Československa a všetko to naštartuje náš super DJ a producent Robert Burian, takže máte sa na čo tešiť, budeme vás baviť počas 5 hodín a okrem iných vás tam čaká aj taká v našom bloku emotívna podsta našej prvej speváčke Barbary Haščákovej. Čaká vás tam premiéra nášho spoločného hitu s Captain Jack Rednecks 24/7, ktorá má názov Show How Mad You Are. No a okrem toho, že vstupenky sú v predaji na predpredaj.sk, tak môžem povedať len to, že sú tam aj zaujímavé zľavy. My to komunikujeme ako rodinné podujatie, čiže napríklad rodiny s deťmi majú zaujímavé zľavy, pretože deti do 6 rokov sú zdarma, deti do 15 rokov majú 50% zľavu, seniori majú zľavu, máme tam vstupenky pre partie, keď si kúpite 4, tak jednu máte zdarma, čiže sú tam rôzne benefity, ktoré môžete využiť. Viac sa dozviete buď na stránke Strážske a okolie, alebo u nás na webe maduar.com. Ďakujeme a tešíme sa na vás. Ahojte.